Prídeš absolútne zdecimovaný a nič nechceš. A ona chce po tebe. To ale je lepšie. Takže v ďalšej relácii. Ale nie je to vážne? Ježiši. Ideš? To si chce zgustiť. Richard? Jennifer. Pane Bože, Richard. Bože, poď sem. Poď sem, Richard. Jennifer. Poď, náš Edward, náš Edward, náš Edward je tam vedľa, takže nič nevidí, nič nepočul ani si. Náš Edward. No čo? Máš ďalší text. Prestaň, Jennifer. No? Ten malý zmrt sa tu niekde určite hrá. Ale čo? Prosím ťa, nepitoko! Čo? Ja viem, moje nervy sú v poriadku, ale to okolie, vieš? Tí ľudia, ja to tu ja to tu nenávidím! Richard! Richard, prosím ťa, Richard! Richard, áno. Pani kolegyňa, kým si pán Boh zbrievne, poďte, my sa porozprávame tu vedľa. Dobrý si bol. Pokračuj, pokračuj. Chce, aby si pokračovala. Čo mám pokračovať? Či sa chcem s ňou porozprávať, či čo? Jaj. On už veril, že si oddychne. Ja som dúfal, že sa neprebudíš. Čo? Ale danú okolnosť stále neplní. To, ona, aha. Fúr mi to niečo len rozpráva. Tak, no vidíš, ani v mojom prípade ne... Však daná okolnosť bola, že má so mnou proste... Ani v mojom prípade neplní danú okolnosť. Robiť to, čo by mala robiť pred tými raňajkami, čo si to spomínal tam pre... Nie, no. Pôjdeš taká láska, začneš mu postupne rozopínať. Dobre, dobre. No, to je Režina pripomienka. No. Určite to chceš, áno? Ja to chcem, nie on. Prosím, nesmí sa. Takže skončil, počkaj, skončili sme. Ten malý smrť sa... No, tak slušne. Ten malý, malo by si urobiť niečo... Tak a ty otec taký syn. V záujme svojich nervov by si mala niečo urobiť. Ale moje nervy sú v poriadku, ale toto... Výborne, to je ono, to je ono. To... Chcem na miesto, vieš, do ktoré miesto ti ide? Áno, áno. To... Košelu. Ja to tu nenám... To môžem? Odtiaľ, to môžem. Zase... Nechaj ma, prala si už včera. Nedaj sa! Nedám sa, ale ja nechcem vyzrieť, Pane Bože. Nedaj sa! Musím ho opasovať. Počkaj, nie, to ti padnú gate. Ideš, textuj. Presvedžo, textuj. Richard, ja cítim, že sa tu stane niečo strašné. Richard, ja cítim, že sa tu stane. Nie, ako chceš, že ho zabiješ, keď ti nedá, alebo čo sa stane strašné? Richard. Choď do toho, tou motiváciou. Troška nežne si vymlený. Áno, stane sa tu niečo strašné. Kmá sa so mnou, rozumie. Áno, stane sa tu niečo... Takto vy hráte na novej scéne? Nie, tak vydržať teda. Musíš sa skoncentrovať. Richard, cítiš niečo, že... Stane sa tu niečo strašné v zmysle v tom, že keď ho pomiluješ, zomrie. Poď text, ideš, Richard. Tak ho pomiluješ a zomrie. No však, ale to potom nevychádza z teta, to potom nemôže byť jemná pre Boha. Však tak teda, vy zvoľ si proste... Však, ale tak sa dohodnite. Tu máš text, poď s textom. Akože herečka nevie, režisér ukáže, alebo... Ale, no, áno! Nie! Jaj, docielila som to. Poď naspäť. Musíme to dokončiť, pointa, poď. Musíme to dokončiť. My by sme to ukazovali veľmi dlho. Richard, ja cítim, že sa tu stane niečo, niečo strašné. Richard! No tak to v žiadnom prípade. Prepáč, Jennifer. Už mu je lepšie, áno? Áno. Už mu je lepšie. Už ho môže aj boskať, áno? Áno. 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 Kde máš tú vreckovku? Ne. Čo si mám utriečiť? Áno, samozrejme. Však... Áno, Richard. Také malého chačatúria na to hodil. No. Nepotrebujem lekára. Ja sa ho bojím poboskať. Tak ho boskávaj ho tuto akože falošne. Dobre. Richard. Ja nepotrebujem lekára. Jennifer? Áno? Myslím, že by si naozaj mala navštíviť lekára. A ty teraz na neho skonil, ty si môj doktor! Aha. No všetko mi bude vidieť, ja nemôžem v tejto sukni skákať tu teraz. Nie?
Ale ty môžeš. Dobre, výborne, ukáž. Poď sem, ukážem, tu zatkaj si. Jaj? Ukážem to na tebe, hej. Áno, ty si môj doktor! Ty si môj doktor! Karin Olasová!